Takže čaute všetci, vítam vás takto dneska u tohto krásneho videa. Toto je vlastne pohľad z mojej osoby. Dneska si ukážeme takýto dneska ride. Máme mikinu, keďže aby mi to neškrabalo plecia, nič také. Takže jo. Momentálne po chodníku by ste mali 6, čo je rýchlo schôdze. A preto tak aj idem samozrejme a idem sa dneska tak len povoziť. Ukážem vám vlastne, že kadeľ sa chodím voziť, keď sa chodím voziť a tak ďalej, takže jo, dúfam, že z toho dačo bude počuť a že to bude všetko OK. Dobre, no, každopádne, toto je cesta na cyklochodník smerom na Podbreziny. Nachádza sa to vlastne na začiatku cyklochodníka v Liptovskom Mikuláši. A toto je vlastne taká cesta, ktorú sa chodím vám často previesť, keďže nemám to až tak ďaleko od domu a je to celkom pekne, jo? Takže takto takúto teda o to chodievam. Každopádne, kto náhodou ešte neviete, tak mám Kukirin G4. Je to vlastne celkom rýchla verzia Kukirinu a dokáže to ísť za 70 km za hodinu. Zatrubíme. OK, každopádne, jo, dokáže to ísť 70 km vzdialenosť a 70 km za hodinu rýchlosť, takže je to celkom mašina a každopádne, jo, má to 2000 W, neviem čo ešte také povedať, baterku, neviem akú to má. Každopádne, jo, vidíte, je pekný dneska deň, tu máme vodu, rečianku. Dneska ja vám ukážem, kde je U-rampa, tu na Mikuláši, aby ste aj vy mohli sem prísť a ísť sa vlastne povoziť. A to je vlastne také pekné tu, hej, to je vlastne Podbrezný sídlisko. Každopádne mám aj príľbu, keby ste sa pýtali, jo, pre svoju bezpečnosť a taktiež pre bezpečnosť ostatných. Jo, myslím si, že dneska to bude taký celkom pohodový deň. Neviem, uvidím, že koľko toho dám odtiaľto, čo teraz momentálne vravím, lebo chápete, to je veľa záznamov a veľa vecí, takže uvidíme, ak to všetko dám dokopy. Každopádne nemám ani miesto na mobile. Takže jo, inak všetko je to nahrávané mobilom iPhone 13 mini. Takže každopádne rozmýšľal som o tom, že by som si kúpil akože taký fejkový súrondáky. Rozmýšľal som nad Lightbee, Ultrabee alebo Talariou. Každopádne všetko sa pohybuje v rozmedzi od tých 3000 do tých 8000, čož momentálne ako nemám. Takže jo, toto sa pán kúpe, OK. Každopádne, jo, tak toto dneska vyzerá, sú vlastne Podbreziny. Celkom dosť fúka, takže dúfam, že to dosť počuť. Ja snažím sa ísť teraz momentálne bez 17, asi to moc nevidno na tom displeji, každopádne o 15. Treba si ísť troška pohodovo, je celkom teplo, takže nemusím zbytočne chodiť rýchlo. Myslím si, že aj na to video to nie je úplne vhodné, takže jo, každopádne tady auto sa väčšinou chodím previesť, no sú také ako celkom dobré rajdy, ktoré môžete ako ísť, jazdiť. Každopádne chcel by som teda ten elektrický motorbike a s tým, že by som chcel rozmýšľam nad takým lacnejším, tak Kugo sa to volá, jo, to je podobná značka ako mám teraz. Každopádne je to celkom taká akože v pohode značka, príde mi to, že to je dosť silné celkom. To môžeme ísť troška offroadík. Neviem, aká bude stabilizácia tej kamery, keďže je to čistý iPhone a snažím sa to takým spôsobom kryť nohami. A toto je taká ako keby viacej taká extrémna cesta. Každopádne ukážem vám kolobežku takto, aby ste videli, že jak to vlastne vyzerá. Je to vlastne ešte raz Kukirin G4. Jo, vyzerá ako takto. Nothing special, nothing extrém, chápeš, ale je to veľmi dobrá kolobežka. No, má 2000 W, ako som už povedal. Každopádne ide sa mi dobre, reálne. Ale na moje pomery je celkom ťažká. Na to, že to je kolobežka, hej. Ako keď motorka, tak chápem, že to má ako takých 60 kg. Toto mám momentálne 37, čo je ako reálne, že dosť. Mohlo by to byť aj ťažšie určite, ale je to na moje pomery celkom hodne. Takže tak, to len k tomu. A jo, ako som spokojný, mám ju rok, mám nabehnané niečo cez 5000 km. Jediná taká nevýhoda menšia, čo je, tak je to, že
tá kolobežka sa mi resetovala asi 4 krát. Momentálne mám 47 km, ak je tam vidieť, neviem. Každopádne, jo, resetoval sa mi viackrát, buď keď je vo veľkom teple, alebo vo veľkej zime. Jo, to sú také dva faktory, ktorých sa toto vlastne deje. Každopádne, jo, akože viem si predstaviť, že je to taká iba chyba akože v mojej kolobežke, že to není akože taká výrobná chyba, ale dokážem sa si predstaviť, že to môže byť aj, môže to byť aj vlastne taká hromadná chyba, že sa to niečo prehreje, dá sa tam zlepí, spojí a proste už to nefunguje tak, jak by to malo. Takže to si dokážem asi predstaviť. Každopádne, jo, momentálne sa nachádzame na Podbrzinách. Hej. A tu je vlastne veľké basketbalové ihrisko, môžete vidieť. Každopádne, toto je hlavne, čo nás zaujíma, tu táto rampa. A jo, každopádne tu máme ešte také tieto raily a také Ačko, na ktorej ja moc úprimne nechodím, keďže raily nemám rád a Ačko je v pohode. To môžeme ísť aj na elektrické za chvíľku, ale ja, akože toto je taká moja obľúbená časť, dúfam, že sa mi to neroztepia gumikami, lebo to strašne vriace. Cíti normálne z toho, jak tá pálava ide hore, takže OK. Ale každopádne, jo, toto je urampa. Zase chodíme tu jazdiť. Je to vlastne ďalšia ako good thing here. Je to vlastne taký môj lokál najbližší. Takže toto je môj, ako keby dá sa povedať, lokál. Jo, ako neviem, čo viac k tomu povedať, každopádne je to celkom pohode rampa, hej, od malička tu chodím, keďže tu od malička bývam. A myslím si, že to je celkom ako good rampa na to, koľko tu je, ako dlho tu je vlastne a čo. Táto raila vlastne bola už zrekonštruovaná viackrát, jo, je to vlastne taká raila, iba taká slabšia. A viackrát bola vytrhnutá, rekonštruovaná a tak ďalej. Tu máme proste to Ačko, ktoré si môžeme teraz prebehnúť v rýchlosti. OK, kamera mi vydržala, takže to som rád. Každopádne, jo, tu nás sa môžete učiť výlička, není to ako na to úplne dobré, ale jo, teraz keď tu nie sú ľudia, tak sa úplne v pohode dá na tom robiť výlička, čo ja robiť nebudem, keďže viackrát som sa preváhol dozadu, toto som to skúšal, takže ak na to proste neviete, tak to nerobte, jo, nemá to ako väčší význam pre vás, ak sa nechcete rozbiť, takže jo, nemá to význam. Každopádne, tu nájdeme cestou, ktorá je vlastne veľmi stará tiež. Tu kamo keď som bol malý, tak som teda to chodil. Taktiež, a tu nám robil taký detský kútik. Jo, škoda, že som nebol dieťa, kamo, však vtedy. No nič, každopádne, to je taká cesta, že mohla by byť lepšia, že? A na budúce, ak chcete video, tak vám môžem úplne natočiť, že jaké máme vlastne traily tu na, keďže ja môžem na kolobežke ísť aj na trail. To by myslím, že bolo dobré video, len neviem, či máme toľko miesta, takže dajte mi vedieť, že by ste také video chceli. Každopádne, jo, ak hej, tak napíšte, chceme traily Liptovského Mikuláša a ukážem vám, aké tu máme vlastne traily. Máme tu jedno enduro, ale to je niekde až ďalej, to je niekde, ak sa ide na Demedovú, takže tí, čo chodíte do Tatier, tak viete. Každopádne, jo, to asi tak. Takže ak by ste fakt chceli, tak iba napíšte a natočím vám niečo také. Každopádne neviem, nebude to najväčšia kvalita, je to iba v 1000p, 1000 pixelov a 60 fps, pretože môj mobil nechcem mu dávať také pálky, keďže reálne tá 4K kvalita ani není proste až tak žiadaná. Myslím si, že 1000 pixelov absolútne bude stačiť. Každopádne, jo. No sa tiež ja som taký tu v týchto miestach som takedy sa vozil na bicykli. Bolo to celkom dobré na jazdenie, len teraz už je to také, čo ja viem, nie že zarastené, ale proste, neviem, vidíte tam taký stromček, tu také skaly, vieš. Také sa to dalo proste skákať medzi tom, hej, tam tie kopčeky rôzne. Proste dalo sa tam dobre skákať a teraz už je to také, že poviete si, že neviem, asi nie. Včera som teda otočil takto po tej ceste, tam som skoro koleso odrapil a išiel som reálne, že 10 asi. Hej, takže ako teraz, tak čisto rýchlo. A potom tam, ako je ten cintorín, tak tu na tieto hore kopce, tak si sú ešte také, ale skôr neodporúčam. Je lepšie fakt zajsť na ten high. Na budúce môžeme zajsť na high a ukážem vám, jak to tam funguje. Jo, každopádne tu možno môžete prísť okúpať, ak chcete. A tak no. Takže ak by ste chceli ďalší diel, tak napíšte dole do komentárov. Jo. Ak by ste chceli ukázať ten trail, tak vám to ukážem. To musíte napísať.
Takže jo, to už je asi všetko z tohto videa. Dajte odber, like pre ďalšie takéto videá, keďže robím teraz pomerne dosť videí, aj keď mohol by som robiť viac, ale tak chápeš. Takže jo, určite ma nezabudnite sledovať aj na Instagrame, aj na ostatných sociálnych sieťach a vidíme sa v ďalšom videu. Majte sa krásne. Čaute.